Ľudia, je to tu. Sú prázdniny. Sú tu prázdniny. Teda iná téma. Áno, sú prázdniny, ľudia. Posledný školský deň skončil. Posledný školský deň trval pol hodinu. Prišiel si ráno. Dajte vysvetlenie. A čo si prečíš? Aj bol Ivane. No, tento rok bol lepší. Prvý vlastne rok na strednej škole z mojich 3 rokov bol na moje očakávania celkom dobrý. No, že celkom bol vynikajúci podľa mňa. Akože samozrejme niektorí ľudia ma srali, niektorí nej. Možno nových ľudí, veľa starých zabudneš. To tak býva. Ale bola to pohoda. Proste splnený sen. Teraz 2 mesiace voľno. Potom čo? No potom zase škola. Hľadá. Aké sú moje dojmy z tohto roka? Ľudia v pohode. Niektorí až nadpriemerne dobrí. Niektorí ma srali niekedy, ale to sa stáva. To je normálne. Ale iba niekedy. A pohoda. Chcete počuť koncertný výlet? Aký bol do Prahy? Mali sme v Prahe výlet. To bol banger. To bolo ťažké. Náročná vec. Áno, najlepšie bolo v noci, keď sme mali spať, viete, ja o 2:30 rána som hral košku. A ešte hodinu predtým som si tancoval, normálne hodinu som tancoval. Som si púšal v sluchatkách a som si išiel svoju vodu. Ma to proste nezaujímalo. Ja som mal toľko energie, že som nevedel spať. Tak som sa nudil. A zatiaľ kým v druhej izbe išiel asi iná zase, tam on to bola, to je dohovor, to nič. To na to. Alebo keď som bol o 3:45 ráno povedal, že čo budem, tak som sa začal prejsť poprvé. Prešiel som sa námestím, bol som v anime kafe bare. Chlapci moji, na nezaplatenie, kočkovky všude. Ne, boli tam 3 tam boli. Pohoda, proste splnený sen. Boli sme v 2 anime baroch, ja tam dávali dobré drinky a v tom druhom boli kočkovky. Tak ja som bol spokojný. Splnený sen. Ja mám aj fotku s kočkovkami, s jednou. Zatiaľ kým niektorí majú s 2. Ale som šťastný, bol som v kočkobare. Po ceste naspäť vo vlaku, vravím vám to najzaujímavejšie, čo sa mi stalo. Sme šli okolo našej dediny, regiózeno sme išli. Šli sme okolo našej dediny, túto vlakom. A že vravím, že zastavme. A ja, že bol tam taký ventil, že z ktorého sa púšťajú z hajzla, hovna a také. A ja, že ja to potočím, dajte mi hovna. Ja som tam začal kričať na celý vojt, dajte mi hovna. A ja som začal povoliť, jeden ma chytil a nechcel ma pustiť. Ja som sa chytil, držal takto rohu, kričal som, dajte mi hovna, chcem hovna. A to sa mi vlak zastavil, a som mohol vystúpiť hneď. A potom niektorí spolužiaci, že a potom prišiel učiteľ, či nám tu drbe už. A ja, že hlave iba. A že ja som chcel ísť iba domov. Čo ja za to môžem? Proste, dajte mi tie hovná. To bude merch. Dajte mi tie hovná. A kočkovky, to bude tiež merch. Takže ľudia, a už je to vlastne to leto. Tak, aké plány do leta? Ja neviem. Čo budeme dosiť, Ja som mal jeden nápad. Ale čo ja viem. Budú vlogy, sterkovej zase. Budú možno vlogy z Trnavy. Lebo tiež sa chystá jedna akcia.
a možno budú vlogy, ale to až v septembri z Turecka. Ale to je ďaleká budúcnosť. To ešte ja sám neviem, čo bude. Takže teším sa, čo bude. Som rád, čo bolo. To bolo úžasné. Tá práva bola geniálna vec. Keď by to tak bolo ďalej. Nevadí. No, ľudia, chcem poďakovať všetkým mojim spolužiakom, že boli so mňou. Kto toto pozeral, sa im gratulujem. Zabili ste mi 5 minút a 40 sekúnd svojho života. A díky. A ďakujem za to odber. Máme tu 315 odberateľov, už iba zase 314, on to ide takto refurt. Takže kto mi dá odber, je pán, a kto ho zruší, tak čo už. Užívajte leta. Asi. Jo. Mňau.